i podliehal Starbuckovi. Ak som stretol priateľa, ktorý sa viac prejavoval činmi ako slovami, bol to práve Kvíkvek. Ďalším bol Taštego, čistokrvný indián. Taštego lovil vo vlnách oceánske veľryby. Otcov šíp vystriedala synova neomylná harpúna. Taštego bol hlavným harpunárom dôstojníka Staba. Na odrezanie vorvanie hlavy mi stačí 10 minút. Stavíme sa! Tretím harpunárom bol Dagu, obrovitý čierny divoch s chôdzou leva. Tento kráľovský černoch bol na podiv panošom maličkého flaska, ktorý pri ňom vyzeral ako šachová. Vizsgaház, igen. Így van. Vdychová. Karácsonynak éjszakáján Jézus születése napján. Zavriem oči, chcem s tebou zažiť všetko, čo treba. 300. Má to byť čas odpustenia, solidarity a nastolenia spravodlivosti. Historik William Judák pripomína, že neskôr tento čas skrátili o polovicu. Aby každá generácia mala podiel na tých milostiach, ktoré Cinderella, you must wait for